Milé dámy, milí páni, mamičky, ockovia, starí rodičia, vážení hostia, dnes je veľký deň pre týchto drobcov. Hore teraz tie obrázky. Každý z nich, ako vidíte, reprezentuje svoje predškolské zariadenie, logo, ktoré drží. Takže čo to tu všetko máme? Máme tu sedmokrásku, štvorlístok, maják pohodia bezpečia, veterníček, včielku, veselý domček a úsmev. Môžete dať dole teraz tie obrázky, aby vás rúčky neboleli. No a toto všetko dohromady tvorí žiarskú škôlkarskú rodinu, materskú školu na ulici doktora Janského. V jej mene, v mene každého škôlkára, v mene všetkých pani učiteliek, aj jedného pána učiteľa, v mene všetkých zamestnancov vás vítam na Dni materských škôl. Toto podujatie Deň materských škôl sa koná na Slovensku vlastne poprvýkrát. Iniciátorom podujatia je Slovenský výbor Svetovej organizácie pre predškolskú výchovu. 5. novembra 1829 bola v Banskej Bystrici založená prvá detská opatrovňa na území Slovenska. Išlo vlastne o také prvé verejné predškolské zariadenie, ktorého zakladateľkou bola grófka Terezia Brunšvická. Ona si už vtedy uvedomovala, aké je dôležité, aby deti spolu trávili čas. Srdečne vás vítam a teším ma, že sme sa tu zišli v tak veľkom počte, aby sme si oslávili a uctili si tento veľký deň, ktorý patrí materským školám na Slovensku. Ja sa priznám, že ani iný počet ako takýto veľký som nečakala, veď predsa sme najväčšia škôlka na Slovensku. 28 tried, ktoré navštevuje v súčasnosti 530 detí, v starostlivosti 104 zamestnancov. Takže naozaj píšime sa tým, že sme najväčšia a verím, že aj najlepšia škôlka na Slovensku. Pána primátora, magistra Petra Antala. Pána viceprimátora, doktora Ladislava Kukolíka. Našu metodickú odbornú pomoc, magisterku Adriánu Vilaňovú. Riaditeľov škôl a školských zariadení v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žiar nad Hronom, členov rady školy a srdečne medzi nami vítam vás, milí rodičia, starí rodičia, rodiny, príslušníci a samozrejme tých, ktorým dnešný deň patrí. Veľké ďakujem odovzdávam mojim zamestnancom. Oni vedia, že majú moju úctu a uznanie, každý jeden pracovník, či sú to pani učiteľky, pani kuchárky, pani upratovačky. Vážená pani riaditeľka, milé panie učiteľky a pán učiteľ, vážení nepedagogickí zamestnanci materských škôl, milí rodičia, vážení hostia a všetci prítomní. Dnes sa tu stretávame poprvýkrát pri príležitosti Dňa materských škôl. Keď ma pani riaditeľka našej siete materských škôl Maťka Šimková navštívila s myšlienkou, že na základe odporúčania slovenskej pobočky Svetovej organizácie pre predškolskú výchovu by sme mohli aj tu u nás v Žiari nad Hronom zorganizovať podujatie venované predškolským zariadeniam, neváhal som a okamžite som jej povedal áno. V Žiari nad Hronom už máme viacero tematických podujatí. Jedenkrát v roku sa tu v Mestskom kultúrnom centre stretávajú učitelia základných škôl, športovci, umelci, seniori. Vlastné tematické dni majú zdravotné sestry, lekári. Tak prečo jedna akcia nemohla byť venovaná našim materským školám a ľuďom, ktorí v nich pracujú? Thank you.
hraj, počítať náš kamarát, úlohy nám dávala. Všetky hlavé aktivity hlavo zvládnem s kamarátmi. Dielnička je super vec, majstrujeme o 106. Výrobky sa zhromažďujú a potom vyhrávajú. A čo dodaj na koniec? Náš dvor je krásny koberec.
Thank you.
Yeah.
No školkári, vy ste nám ukázali, že tá vaša školka je ako živá rozprávka, v ktorej všetko hrá a spieva a každý sa usmieva. No a vy, vážení hostia, sa tiež teraz pozeráte na usmiaté, spokojné detské tváričky, ktoré sú predzvesťou budúceho života nášho mesta. Veľký potlesk pre nich. Tento potlesk si určite zaslúžite, pretože ste to fantasticky zvládli. Teraz nás všetkých čaká taká tá pomyselná čerešnička na torte, spoločná škôlkárska hymna, ktorou sa s vami rozlúčime. Takže, školkári, idete na to? 1, 2, 3, 4.